Čičmanoch pri Žiline objavili skutočný poklad. Stovky mincí, ktoré majú pochádzať z roku 1706, našli v tamojšom lese dvaja filmári. Mince v lese našli dvaja filmári, Mikuláš a Norbert. Práve sa vracali strmým svahom z lesa, keď sa jeden z nich pošmykol a odhalil tak pod linou ukrytú mincu. Boli tu zbojníci, je tu aj zbojnícka skala, rovno proti daje už teraz zarastená nám. Cesta odtiaľ to asi 20 minút pešo. Krásny výhľad na dedinu a volá sa zbojnícka skala. A možno pod ňou je ukrytý aj poklad. Poď sem! Počkaj, idem za tebou. Pozri! Nie, tu to bolo, pozri. Tam niečo je. Počkaj, však podrži chvíľu. Vidíš to tam? No Vidíš a to? natoč to trošku na svetlo. To je stará minca. Ale vieš, čo to je? Aha. To je myslíš vážne. Hej! Ale počkaj, tu je veľa. Ukáž. Pozri! Tak to je úlet. 1706, chápeš to? Áno, teraz ju pekne vidieť. Som nikdy nevidel nič z tohto roku. Dobrý deň. Pani Kaplánová, ja si myslím, že pre vás mám senzáciu. To sme našli teraz tu, takéto mince. To nebláznite, a to kde ste našli? Tu! V lese, pri studničke. Ale to vážne, ale Ale pozrite koľko. No to je ako zbojnícke, to ste... Hej, ale Ale to nejak neverím, lebo to sme teraz tam našli sa tam. Ale ja Tam, vám kde tam ako si kopu. neverím. No tak, Ale vážne. ale hej, tak ja sa pozrite. zblázním. To je zoxidované. No ale to ozaj. No pozrite. Ja sa si to odfotiť s tým, počuť to ukázať. Čo nebodaj sú to aj čičmanské motívy. Aj čičmanské motívy. No pozrite sa, to vyzerá podobne ako baranie rožky. My sme sa vracali vlastne tou skratkou, kde bol strmý svah rozkopaný. Na tom svahu som sa pošmykol, on jak išiel za mnou, tak zbadal na zemi, na tom mieste, jak som sa šmykol, zbadal mincu, ktorú zdvihol a začali sme tam hrabať, či ich tam nie je viac, to je celé. Archeológovia boli nálezom prekvapení. Mince vyvolávajú množstvo otáznikov. Keďže je tam rok 1706, to znamená, že je to vlastne z obdobia posledného Rakociovského povstania. Obiehali tu podobné typy minci, ale tam bola samozrejme nominálna hodnota, kdežto v tomto prípade tu nie je. Je tam zo zadnej strany taký prvok, sa to podobá na náš ornament, ktorý voláme baranie rožky. Niečo takéto by to bolo ideálne tiež, pretože to je vysekané. Predtým tu nebola táto cesta, lebo tu robili drevári, aby svážali drevo. No, tu sme si mohli všimnúť nejakú mincu na vrchu.